Kreatívna reklama už dávno nie je len o krásnych vizuáloch, ale aj o technológiách, ktoré prinášajú dlhšiu životnosť, ekologickosť a v konečnom dôsledku úsporu pre zákazníka. Jednou z takých technológií je aj latexová tlač, ktorú nám bližšie predstaví Vladko. Pre nás v kreatívnej reklame je latexová tlač technológia budúcnosti, už len kvôli tomu, že je ekologická a kvôli tomu, že vydrží dlhšie ako ostatné formy tlače, ako napríklad UV tlač alebo riedidlová tlač. 60% atramentu je vlastne vyrobené vodou a ďalších 40% je pigment a latexová kvapalina. Tým pádom, keď sa vypeká tá farba, keď sa zaskýňa, tak sa neodparuje vlastne ani riedidlo, ani žiadne škodlivé látky v podstate. Aj napriek tomu, že farby sú ekologické, sú jemné voči materiálom, tak aj napriek tomu vieme dosiahnuť krásne žiarivé farby. Tieto stroje vedia tlačiť rýchlosťou až 200 štvorcov za hodinu, čo je dosť. Keď napríklad, dajme tomu, robíme tapety, tak za hodinu máme vytlačené 4 izby a môže sa ísť inštalovať. Máme tu veľkoformátové orezávačky, ktoré to rezú za desatinu času, ako keď sa to reže ručne, takže máme tu veľa technológií, ktoré nám uľahčujú život. Latexová tlač jasne ukazuje, že moderná reklama môže byť nielen vizuálne atraktívna, ale aj ekologická a ekonomická, pretože keď sa spojí kreativita s technológiami, vznikajú riešenia, ktoré dávajú zmysel.